Svätá Terézia od dieťaťa Ježiša hovorí: Na tejto zemi, kde sa všetko mení, je iba jedna vec nemenná. To, ako nebeský kráľ zaobchádza so svojimi priateľmi. Keď v ťažkých časoch reformy karmelitánskeho rádu spolubratia uväznili otca Jána od kríža, matka Terézia od Ježiša napísala v liste z roku 1578 otcovi Graciánovi: Boh strašne zaobchádza so svojimi priateľmi. V skutočnosti im však nerobí nič zlé. Predsa takisto zaobchádzal aj so svojím synom. Ešte predtým jej však Boh Otec umožnil v extáze uvidieť svojho ukrižovaného syna a povedal jej: Tak zaobchádzam so svojimi priateľmi. A Terézia mu na to odpovedala: Bože môj, to preto ich máš tak málo. O všetkých Božích priateľoch vieme, že si veľa vytrpeli. Vieme tiež, že žiaden z nich neodmietol priateľstvo s Bohom, napriek tomu, že ho sprevádzali mnohé životné skúšky. Máme istotu, že vo večnosti, do ktorej už vstúpili, sú mimoriadne krásni a Bohom milovaní. Platia o nich výstižné slová zapísané v knihe Múdrosti. Lebo keď aj podľa mienky ľudí pretrpeli múky, jednako ich nádej bola plná nesmrteľnosti. Po nedlhom treste príjmú veľké dobrodenie, pretože ich skúšal Boh a zistil, že sú ho hodní. Vyskúšal ich ako zlato v peci a prijal ich ako celopálnu obetu.